dajme Fortnite na Robloxe. Nahrajem reálny Fortnite, lebo by môj notebook neutiahol, tak si zahajem iba zatiaľ tak iba na Robloxe. Keď budem mať lepší počítač, tak no tak si zahajem. Hej, no dobre, tak. Nie je to veľmi reálny, ale aspoň je to tak nejaký. No, ešte sestku. Tak, dal sa aj zdelicha. Jaj, ups, nebo kony sa doba. Mesto hily sú veľmi také pevné dobe. Dvakrát tu ja tú istú, to je veľmi zlé. No a kde je niekto? Nezem mi pôjde niekto dozadu. Zadarmo naboje. Ja nic nechcem za bobuxy. No za bobuxy. Nie, tam je. Dobre, Pebi a zoberiem si asi toto. Ja, a teraz tu a dole ste, no tak asi to dole. Ne, pomoc. Ok, jo, tak ja veľmi neviem stieľať v dobe. Škoda, keď som knockout, nič nemôžem stieľať. Škoda. Počkaj, tu je nejaká mapa. Ja jej vlastne, ok, no to dobre, tak ideme. Aspoň tu je seska, dobre. Tak. Toto video bude Katce, alebo Dulcie, neviem. Takhle. Tak dobre. Tu na bok, takáto doba. OK. Jaj, to som si vôbec nesimol. Vôbec som si nesimol dozadu. Takže. Tak, no. Tak, dobre, dále ideme hrať. Aj, počkaj, kde pôjdeme. Dobre, tam. No, aj, okej. Viem, kde pôjdem. Tak, už to môžem dať. Tak. Dobre, tu nájdete dobre. Hop. Jaj, ups, okej, Bez licho do tohoto domseku malú. Niekedy mi bude chodiť iným smelom, alebo samo, lebo môj mobil je taký iný. Doba, to tá doba zban, okej. Ja neviem, jak pesňák sa volá, ale viem, že je doba. Kamo sa tu bol typek, kde je? No viem, že utiekol, ale neviem kam. Snajpu nechcem. Snajpa je pre nubov. Preto, lebo dáva veľký demis. Takže je pre nubov. Siesti sme. Ok, škoda. Keď som to halno, tak sme boli u 8. A jak som halno, tak som dal 8 kg. 8 kg som dal. 8 alebo 9 kg som dal. Teraz neviem, asi 8 alebo 9. A bolo nás 8, takže. Dobre, tu je typek. A možno je to tam ten, ktorého som videl. Kamo sa... Prestan skakať a utekať. Dobre, no, dobre, ups. Na posím, nechaj ma posím. Kamo sa tu na... Díky za naboje, dobre. Naboje zadarmo sa z Discordia. To je snajpa taká, no nechcem. Tak tu je ten typek. No len si počkaj, ja to zabijem. Tak, Dobre, takže pobelem naboje. Dobre, rýchlo zoberiem toto. Zoberiem toto. Dobre, fotku. Tak, ok, mám fotku, ok. Dvakrát. 20.
1000 nábojov, tak to som si musel odfotiť. A to je iba 700, to nemusím. Wow, ups. Dobre, wow, dobre. Kamu, ne. Skade, kam. Dobre, už sme 9. Aspoň dvaja plus, aspoň dvaja sú tu na plus, takže môžu mať 20 kg, ale hej se. Je tak, hned proste. Dobre, tu ak sa vyzla si dole. Je spadný dole. Dobre. No, tak. LPG a dokonca 2 legendary naraz. 2 legendary naraz a z toho je jedno LPG, no tak to je mega, no tak to je dobre. Ten typek sa odpojil, alebo so. Dobre. Polskaj, Lelson, bokovný sa je OP. Kamu pesovali iba 4 naboje. Dobre, vadí. Ja ten typek sa odpojil. Tak, tu na toto otvorím. Tak no. Dve LPG. Javka, peso som vystelil. Upsík. Prepaste divasi, že som vystelil. Dobre, toto už dostielam. Prepaste, že som vystelil, ale som len tak náhodou vystelil omylom. Teď som si ubal 50 a no, výborné. Ja neviem, prečo som taký. A škoda, že do LPG žiadne náboje nesú. Keď som, tak mi to môžete napísať do komentárov, lebo ja o tom neviem. A nemali by byť, lebo LPG má iba 2. Tam. 2 snajperky, wow! Kam? No dobre, už to nebudem hovoriť veľmi. Tak. Skade, furt sa niekto u mňa objaví. A teraz má 2 objavy a teraz má 2 LPG zadarmo. Wow, tu ja musím spadnúť. Easy doba, legendary zban, legendary zban. Proste nejaká doba zbana bola legendary. Mne tam furt padá legendary zban, furt mi tam padá legendary, takže aj teraz dúfam. Áno, dobre. Ale malo nabojov, ale dobre. Počkaj, aj teraz bezím. Potom sa nebezal. A ja neviem. Som zabudol. Každý kedy zabudne? Nechaj ma. Nie, pes ma každý zabíja. Pes ma každý zabíja. Dobre, 7 minút vybral, okej. Ja chcem ísť do budiska. Budisko je najlepšie. Tu hole je vybať, tak dobre. Jak môžu byť náboje vo vzduchu? Neviem, dobre. Tak, dobre, je legendary. Epic, sniper, dobre, to je zle. Tak, medkity. Hop. Wop. Dobre, tak to je. Snipu nie, toto asi. Znovu tady ísť tak. Tak, dobre, a mesto ty, čo si zoberiem. Ne, nechám si to a nechám ju tu legendary. Je tu na týpek. Prečo mi to strelalo samo? Ne, to je ten, ktorý ma zabil, to je ten s tým LPG, ktorý ma zabil. No dobre, pokúsim sa ho ja zabiť. Sám.
tady. Oliphyho Guinnessova kniha podivností, zvláštností a světových rekordů. Koukej na to, SpongeBobe. Kam? Yes! Sírání 5 dní. Nejvíc hranolků v nose. Zadržování dechu. Ano, přesně tak. Ha. Multví. V Texasu, že překonám všechny světové rekordy. Hop. O, snajpus. A co tu je jako další? Podívám se. Nejdelší jazyk na světě. To je Snajpu belem. Dobro, už mám 2 snajpy. Stasi, už mám 2 snajpy, to mi Stasi. Hlavně se drž. Toto, dobré. O, tu jsem viděl fejtí. Ano, a ten typek má těz LPG. No tak, dobré, jdem, tento lipom nepálí. No, musím se dohylovat. A pojde nám na Lucite. Jaha, dá se to tak říct. Musíš sníst mňamky, co nejvíc dokážeš. Mňamky? To není tak hrozné. Cílov. Aj, dobré, ups. Ne, skoda. Dobre, toto bude pre toto video. Sledko budeme rád, keď mi dáte like, odblázme sok.